Takže ľudia, pred videom by som sa vám chcel ospravedliť za môj hlas. Takže ľudia, celé video bude znieť nejako takto. Spojil som sa na MM2 a je tu Halloween update, ktorý vyzerá extrémne. No, fakt vyzerá strašne dobre. Sami sa pozrite, wow. Ja som tu teda bol včera. Mohli ste ma nájsť aj vlastne Take.cz vydala nové video. Bol som tam. A napojil som sa na moju fanúšičku. Už mi napísala ahoj. Čiže odpíšem. A dneska si ideme zareagovať. Infection. Môj bože. To je taká nostalgia na minulé proste, akože minulý Halloween. A dneska v tomto videu si vlastne ideme ukázať nejaké proste Halloween a som Survivor. OK. Nejaké tieto Halloween mapy nové a ukážeme si aj vlastne secret miestnosť. Oh no. Zombies have taken over. Čiže vyhrali sme. Woohoo! Vyhrali sme. A ľudia, sa vám fakt proste ospravedlňujem za ten hlas. Ja neviem, čo sa stalo, ale na budúce to bude lepšie. Ospravedlňujem sa. Vlastne teraz, hej, chcem sa opýtať, že či by ste mali záujem. Mám taký nápad na video, že by som si kúpil týchto 6400. Áno. A že by som si ich kúpil a potom by som vlastne tento Battle Pass spravil. Neviem, na koľko by mi to vyšlo. Ale každopádne, isto by som chcel aj tento bundle. Ale je strašne drahý, veď sa pozrite. 3399. What? Nie. Ale koľko stojí akože 1600, no to je dosť. Čiže toto uvidím, ale ten bundle asi nebudem kupovať. A sme Innocent. A táto mapa, môj bože, to je taká nostalgia na minulý rok. Extrémna nostalgia, fakt. OK, ale už si túto mapu, akože už som zabudol, čo je kde a kde je to. Paul. On je murder. Zdrhajme. Skoro som zomrel. Kto je murder? Ja som spadol dole. Kto je murder? Ja fakt neviem, kto je murder. Kto je murder? On je murder. O môj bože, nejako som zdrhol. Prečo po mne? Haló. Dobre. A vlastne zomreli sme a idem vám ukázať teraz, ako na novú tajnú miestnosť v lobby. Čiže, takže ľudia, na novú miestnosť tak, že prídete k tomuto domu a kliknete zvonček. Idete k ďalšiemu domu, ktorý je tu. Tu je ten zvonček zakliknutý. Aj tu. A vlastne ešte niekde musíte dať tento dom. Ona to kliká už. A vlastne tuto ešte stlačíte tento posledný zvonček, myslím. Ešte nie. O môj bože. No a pôjdete ešte k tomuto poslednému domčeku. Tuto. A stlačíte tento zvonček. A teraz rýchlo zdrhajte. Tuto k tomuto. A keď sa späť dole, tak tu. A takto vyzerá nová tajná miestnosť. Nič sa tu moc nedá robiť zase. Ale akože hej. Toto je tá tajná miestnosť a neviem, ak sa dostať potom naspäť, asi nejako. Čiže musíte si vždycky asi počkať. Yes.
Sme tu s nejakými Nemcami na onom. A čo sme? Ľudia. Sme murder. Dobre, to zvládneme. No, milý Simko, uvidíme, či to zvládneme. To dáme. OK, čiže... Takže tak. OK, máme prvú. Oh, ty ma chceš zabiť, hej? Ty ma chceš zabiť. OK, prosím, nezabíjaj ma. Nestrel ma. To mám za ten spam jumping. Ale nie. That was so rude. Takže tak, GG, Paula, akože sa mi smeješ fakt. Jaké GG? OK. That was so rude. Some, my revenge. Počkaj. Innocent, no jasne, že teraz bude Innocent zase. Som chcel hore ísť. Dobre, moja pointa zbierať tieto cukríky, lebo mám 51. Iba. Murder. Fuj. OK, tak už viem, kto murder. Je to ona a idem si po zbraň. Je to moja zbraň. Kde je? Kde šla? OK, ona ma zabila minule, čiže I took my revenge on her. Prečo sa skrýva, ty kokos? Neskrývaj sa. Nepomôže ti to. Bye. Takže tak. OK, takže I took my revenge on her. Čiže vyhrali sme. Hej, a toto je potom ešte takýto mini oby. Oby teda, ak sa tak dá nazvať. A to je asi všetko. Čiže ľudia, ak by ste mali záujem o toto video s tým, čo si kúpim tieto candies, tak ako môžem mať toľko candies? OK, nechápem ich. Ak by ste mali záujem, tak dajte like a odber a vidíme sa u ďalšieho videa. Majte sa.